Akadémia praktickej politiky vznikla možno aj kvôli vám. Ak ste primátor, starosta či poslanec, ktorý potrebuje lepšie prezentovať výsledky svojej práce. Alebo máte pocit, že potrebujete zdokonaliť vlastný prejav či schopnosť presvedčiť a nadchnúť ľudí. Alebo sa chcete naučiť spôsoby, ako sa nedať novinárom manipulovať a naopak svet médií využiť vo svoj prospech. Možno, že ste človek, ktorý sa len chystá vstúpiť do verejného života a potrebuje sa zoznámiť s najdôležitejšími tipmi a trikmi, akým spôsobom efektívne komunikovať s verejnosťou či upozorniť sám na seba. Samozrejme v tom pozitívnom svetle. Áno, aj pre vás vznikla Akadémia praktickej politiky. Robíme školenia a tréningy, ktoré sú diametrálne odlišné od všetkého, na čo ste na Slovensku zvyknutí. U nás nenájdete príručky, manuály ani tony teórie. To, čo vám odovzdáme, sú techniky, ktoré okamžite začnete používať vo vlastnej praxi. Jednoduchým spôsobom zdokonalíte samého seba, ako aj spolupracovníkov vo vašom okolí. Sme ľudia z regiónov Slovenska a preto veľmi dobre vieme, ako myslia Slováci, čo u nás funguje a napríklad akého starostu chcú obyvatelia a naopak akého nechcú. Nie sme teoretici a ani akademici. Máme za sebou úspešné volebné kampane v krajských alebo komunálnych voľbách. To, čo učíme a to, čo robíme, vychádza priamo z praxe a je praxou priamo otestované. Preto ak ste sa rozhodli rásť, ak ste sa rozhodli zdokonalovať a naučiť sa niečo nové, vyberte si z ponuky našich seminárov alebo sa nám priamo ozvite. Som presvedčený, že spoločne dokážeme robiť veľké veci.